Momentálne v živote sa venujem práce pre Novú Cvernovku, kde pracujem ako hudobný dramaturg. Takže bukujem a robím väčšinou koncertné akcie. Koncertné znamená, že live gigs, alebo v slovenčine, ale teda živé vystúpenia, väčšinou, ktoré obsahujú základnú rokovú zostavu, ako sú bicie, basa a gitary. A potom ešte nejaké tiež okolo kultúry, nejaké produkcie robím v Babkovom Bratislavskom divadle. A ako javiskový technik a tak občas na nejakých ďalších festivaloch. A 52 Rodzwell, čo je moja kapela domovská, sa pomaličky chystáme do skúšobne robiť nové pesničky a do toho doma robím svoje vlastné piesne do ďalšieho albumu. Čiže ja vlastne to mám kopec. Tak akože prirodzene sa mení a tvoria ho ten nový vkus alebo to miešanie tých vkusov tvoria samozrejme tí noví ľudia, ktorí sa do toho dostavujú a noví tvorcovia. Takže ono sa zákonite musí stále meniť. A zmenil sa tak, ako sa proste že mení vždy. Teraz je zasa celkom v móde, čo je inak fajn na našej scéne používať slovenčinu. Proste niekedy sme sa možno cítili frajersky, keď sme proste robili v tej angličtine veci a vtedy to bolo cool, 10 rokov dozadu. Teraz je cool robiť veci v slovenčine, čo je fajn asi. A samozrejme, to je ten boom tých žánrov ako okolo trapu a rapu a do toho momentálne, čo je tiež super, je vmiešavanie punku, je vlastne to, čo je teraz celkom mienkotvorné a to je plne tiež fajn. Tak akože trošku vštiepené som to mal aj od začiatku doma, lebo môj otec bol hudobník, mali takú sranda, ja som vlastne začal hrať v kapele s Fabom ešte úplne prvej, ktorý hral s nami v 52 Rodzwell na basu. A hral so mnou v úplne prvej kapele, ešte vo Vranove na Toplo a naši obaja rodičia boli v tej spoločnej svadobnej kapele, tak my sme proste iba nadviazali na to. Tak mal som vždy k tomu vzťah a vlastne to je proste človek iba jedna z vecí, na ktoré veľmi ľahko prídeš, že sa ti niečo páči a niečo následuješ tak veľmi prirodzene, tak sa s tým človek celkom žije. Čo určite v mojom prípade bola kultúra alebo hudba, alebo celkom obsiahla môj život zľava aj zprava. My sme hrali s Fabom v kapele, tak volala sa Let's Make Billiu v Ranove na Topol, čo boli fajn časy. Nám to, toto sa tak pomerne, ono sa to veľmi nešťastne skončilo, lebo nám zomrel bubeník, náš dobrý kamoš. A my s Fabom sme sa presťahovali do Bratislavy a po nejakom čase sme si povedali, že ideme znova vlastne riešiť nejakú hudbu a poznali sme tu už nejakých kamošov, ja som oslovil Renáta vtedy, ktorého som si pamätal z Tesco Hippies a na bubny hral náš kamoš Joško a Kašťák a dávali sme prvú kapelu, my sme sa volali tuším na začiatku, že Hindenburg, potom sme sa volali Toška, to je také nabokovské slovo, a ktoré sa nie veľmi dá preložiť do slovenčiny, takže my sme hneď chceli mať proste úplne že najhoršie názvy. Potom 52 Rodzwell, tak sme sa postupne obmieniali, hlavne potom Tomáš Tabeš prišiel hrať na bubny a neskôr sa pridal Aďo, potom tá genéza ešte sa trošku obmieniala, až teraz za chvíľočku bude znova iná. A bolo to v roku 2014 asi. Kebyže nám spravíte diplomy alebo medaile, že 10 rokov 52, vôbec sa nebudeme hnevať. V prvom EPčku a v prvom LPčku aj v Made a Lot of People sme vlastne všetko robili ako keby bez nejakej zásadnej prípravy na mieste skúšobni, že sa jednoducho tak veľmi štandardne asi to kapely robia, že sa donesie nejaký nápad a ten sa rozvíja spoločne a vlastne komunikujeme spolu a snažíme sa to niekde dopracovať. Teraz na tom poslednom albume sme veľa vecí robili samostatne počas covidu. Aj sme si nahrávali
tie demá, takže do veľkej miery tie kostry robil Aďo na gitare. Tie gitarové party boli jeho ako keby, že ten základ kostry tej skladby. A on si ich akože vedel už dopredu nahrať, keďže sme sa aj nestretávali nejaký čas. A potom sme na to reagovali a vytvárali sme už nejaké demo. Namiesto toho, aby sme to spoločne hrali, tak sme tvorili album skrz nahrávky. A potom do toho vlastne došiel prvýkrát niekto cudzí nám do toho kecať a to bol Kuba Kajfoš, teda Laser Viking. Ten proces tvorby bol proste zásadne odlišný kvôli tomu, že sme ho odrazu nerobili iba my a robili sme ho aj iným spôsobom a ešte sme toho mali človeka, ktorý tam mal nejakú víziu. Bolo práve fajn, že sme takto spolupracovali aj s Flumonom, teda s českým vydavateľom, nakoľko podľa mňa dokonca nejakým spôsobom my máme publikum kľudne, možno, že aj 50-50, že Slovensko-Česko vrala vďaka obom vydavateľstvám. Každý jeden showcase festival nás ako keby dostal na ďalší showcase festival a potom ideme na ďalší showcase festival. Je to taký začarovaný kruh. Ale nám to až tak vôbec nikdy nevadilo, lebo akože pre nás a s odstupom času dokonca si nemyslím, že tam boli nejaké očakávania, že by z nás bola nejaká veľká kapela. Ale my sme celkom radi vlastne boli tým, že sme vlastne spoločne cestovali a išli na nové miesta alebo precestovali, navštívili miesta, kde sme neboli a mali možnosť tam hrať a ešte sa ľudia o vás vlastne postarajú. Tak to sú proste tie príjemné skúsenosti, ktoré prežívate s ľuďmi, ktorí ich máte radi a preto sú vlastne vo vnútri vašej kapely. Takže prinieslo nám to hlavne kopec zážitkov. Nedávno sme boli, čo sa asi ťažko dá považovať za showcase, skôr nie, ale niekde sa to nieslo aj ten názov, ale boli sme na takom kamešovom festivale v Holandsku, Vikendice, ktorý sa konal v Rotterdame a v Groningene a v Amsterdame. A tam sme vlastne hrali aj so starými kamošmi, z holandskej scény a z lokálnej a spoznali sme veľa nových a to boli proste, že hlavne kluby, v ktorých sme vždy chceli hrať a to bol Vera, taký legendárny klub v Groningene a Worm v Rotterdame a mali sme tam proste kvôli tomu, že to robil proste lokálny promotér, ktorý je známy na scéne aj s kamošmi, ktorí sú známi na scéne a bolo to celé také DIY. Tak sme mali proste, že publikum a to publikum bolo super. Takže celé to dalo zmysel. Tak ja som veľmi vždy chválil práve Sharp kvôli tej bezprostrednosti toho, že nemusí človek, že je to dobrý showcase festival a aj dramaturgicky, aj všetky koncerty na jednom mieste, že je to v jednej budove. A aj pre toho interpreta, ktorý sem príde zahrať koncert, tak potom proste má možnosť proste veľa vecí vidieť, čo je pre kapelu vždy veľmi dôležité. Pre každú jednu kapelu je veľmi dôležité vidieť ostatné kapely a čerpať možnosť z toho aj po technickej alebo po nejakej potom tvorivej stránke alebo vizuálnej stránke. Takže ísť niekde, každým hraním zároveň každá kapela, proste každým jedným live vystúpením sa tiež niekde vie posunúť, hoci ako sama, alebo im to proste, že sa s niekým o tom bude rozprávať, alebo mu pomôže napríklad konferencia, alebo nejaký workshop. Je to milión týchto oných butterfly effects. Odporúčam. Akože tento popud vznikal od Exive. Akože ja som si piesne a skladby skladal od nepamäti. Takže ja som ich veľa mal hotových a veľa potom proste, že niekde zanikli. Niektoré sa premietli v tvorbe 50 Towards Well. A niektoré boli v šuflíčku a už dlho som nad tým proste uvažoval a teraz som proste mal iba nejaké takéto životné obdobie, ktoré ešte viacej prelomilo túto moju víziu. Alebo proste dostala sa mi do života téma. Tak bolo už to absolútne neoddialiteľné a vyžiadalo si to jeden celý album. V solovom albume sa pracuje s inou emóciou a s inými nástrojmi a tam ako keby nie je zapotreby vnášať alebo vyplavovať za seba žiaden hnev.
tam ako keby je viacej takej tej nádeje. Ale to už rozprávam o albume, tomto There is no risky mission, we are safe, ktorý vlastne to má za svoju hlavnú tému. To je na tom fajn, voľa mňa, že nemám vôbec žiadne ambície ani ciele. Môžem takto teda uznať, že mám slobodu. S Fabom, producent toho albumu, čo som spravil, si vypočujte, lebo bez neho by to bolo veľmi ťažko uskutočniteľné. On tam nahral veľa nástrojov a hlavne proste to celé produkoval a zo mňa sa snažil nejakým spôsobom dostať. Mne toto takto raz, jak taký oco, jak taký foter, povedal Izo z Izo Bután, alebo Izo z Ilske v tohto času. A jeho rada, ktorú chcel rozhodne vytesať do steny nápadov a vízií a tej steny, tej, tak bolo, že iba treba vydržať a hrať.